Тогорочна сезона керестурським папригором остане у пам'ятанні. Не найвигодніша jarna chvíľa za rozvoj paprigy i epidemija bakteriózov toho roku zmenšali urожай, a potom ich odkupovače nespodzivali so nízkyma odkupnýma cenami. Na počátku bula 60 dinari. Potim nahlo šitski počali oberadzi, zjavilše zvišok peršej klasita, odkupljovače spušćeli ceni. Zname že zo z Makedoniji, a pripovedaše že i zo z Albaniji uveženi veliki količestva paprigita ceni mušeli spadnuc. Otkup bol spomalšeni, a papriga čekala nepooberana na poljoh i snila. Rachujem, že jedna oberačka ostala tam po poljoh. 4 raz či 5 raz som špricoval od tej bakteriózy. Nevredzelo nič. Najdrahší otrovy kupovaný, že by še vycáhlo dajaký penieš. Tak som občekoval, položil som hold, že da zarobím daco, a ono minus. U minusu som dom. Nezarobil som nič. Jak co veľi ľudia uvalali. S ľuďmi bešedujem, tak varia, že ja naoberal tonu, vyplácal som nemu osiguranie. Jeden varia ani nič nenaoberal. Ja daco som naoberal, dok som dal nad ničarom, dok otrovi som povyplacoval. Ja u minusu 50.000 dinari. Slідуючого року veľa zochávia paprigu. Zo združenia najavujú, že za nárok musia napraviť tvrdejšie kontrakty so odkupiovačami i že musia znať, za koho ju produktujú. A u borbi protiv bakteriózov musia obdumať ozbiljnú strategiju.